Vážení priatelia, prihováram sa vám z Národnej kultúrnej pamiatky z miesta Slavín, Bratislavy. Čo ma k tomu primelo? Slávnostný ceremoniál kladenia vencov v minulom týždni. A hlavne odmietnutie pozvania na toto kladenie zo strany západných diplomatov, západných veľvyslancov, ktorí sú akreditovaní v Slovenskej republike. To, že dostali taký pokyn zo vlastných ministerstv zahraničných vecí, je jedna vec. Ale to, že svojim rozhodnutím urazili Slovenskú republiku, je vec druhá, a ktorá v diplomácii nemá obdobu. Oficiálne orgány organizovali slávnostný ceremoniál a pozvali protokolárne všetkých tých, ktorí si tu plnia svoje nejaké diplomatické povinnosti. Odmietnutím ukázali, že nemajú vzťah k Slovenskej republike a nepriamo naznačili, že neuznávajú výsledky parlamentných volieb, ktoré tu prebehli. Čiže áno, tí, ktorí majú plné ústa demokracie, zrazu si povedali, že táto demokracia nám vadí. A prečo? No jednoducho z toho dôvodu, lebo veci sa vyvíjajú inak, ako si oni malovali pri šálke kávy a rozprávali sa pri šampanskom. Čiže z tohto dôvodu si myslím, že história je veľmi dôležitá. A my Slováci musíme byť na ňu hrdí. Tá nás drží aj v týchto dobách nad vodou a núti nás rozmýšľať zdravým rozumom. Títo, ktorí ležia a ktorí padli preto, aby sme tu my boli naľavo, napravo odo mňa, niektorí s menami, niektorí bez mien, majú svoje pomníky, bojovali za to, aby sme my mali pokoj a mier. Bojovali za to, aby druhá svetová vojna dopadla tak, ako dopadla. Žiaľ, títo západní diplomati si neuvedomujú, že aj títo vojaci padli, prispeli k tomu, aby oni sa mohli profesne rozvíjať. Preto nedopustme, aby sa na históriu zabúdalo. My musíme pripomínať si túto históriu, v každom prípade. Preto som bol veľmi potešený tým, že som tu videl škôlkarov so svojimi učiteľkami, žiakov prvej a druhej triedy základných škôl, ktorí tu dnes pri natáčaní tohto videa mali program. Hlboko sa skláňam pred učiteľkami, ktoré tento program vymysleli. Lebo históriu treba vštepovať do každého pokolenia od malička. História nám určuje, aká bude budúcnosť. Musíme si ju pamätať a musíme vedieť, ako reálne táto história vyzerá.